Philippe Plein, to je okrem názvu katalógu, ktorý vám v Dapin prinášame, aj meno významného módneho návrhára, ktorý po niekoľkých rokoch opäť presedlal k svojmu pôvodnému remeslu interiérového dizajnéra. Jeho kolekcia tapiet prináša zmes elegancie, prepichu, geometrických motívov a prírody. Tapety v tomto dizajne pripomínajú zvieraciu srsť a na stenách pôsobia prepichovo a štýlovo. Rôzna farebnosť prevedenia tapiet dodá každému interiéru tú správnu farebnú kombináciu a jedinečný štýl. Kvetovým prevedením tapiet autor demonstruje svoju unikátnosť. Ako majster umenia dokáže navnímať úplne odlišné štýly, a to rovnako krásne, pestrofarebné aj farebne neutrálne. Na tapetách nájdeme návrhárov jedinečný rukopis, a to doslovne. Nadčasový kúsok a hra s farbami či tvarmi. To všetko a ešte o mnoho viac vieme použiť na opis týchto tapiet. Zjemniť interiér alebo mu dodať silu a dramatičnosť. Obe tieto tvrdenia vystihujú správny výber aktuálnych tapiet. Geometria je sféra, ktorú módny a interiérový návrhár miluje. A odzrkadľuje sa to v aktuálnom dizajne vo forme kosoštvorcov či nepravidelných obdĺžnikov. Každý milovník symetrie si tak príde na svoje. Sofistikovaný štýl pripomínajúci umenie ako zo zámku. Aj týmito slovami môže človek hodnotiť štýl týchto tapiet. Jemnosť a luxus sa spojili v čosi výnimočne krásne. Pravidelné línie a farebné odlišnosti v jednom stvárnení tapiet sú tiež charakteristikou Philippa Pleina. Jeho tvorba je vyvrcholením snahy o dosiahnutie moderného interiérového dizajnu. V Dapin vám s výberom a nalepením tapiet poradíme. Zverte sa do našich rúk. Dapin interiérové štúdio.